Hello! Takže hello. No, Vítajte pri našom prvom podcaste. druhom. A tamto sme hrali hru. Čo? Tamto sme hrali tú hru. No jedno. Hej. Dobre. Ja som Mia, Ja som Vivian. ale asi máme aj druhé mená. Máme aj druhé mená, naše IG sú tu. A my používame naše druhé mená a nie sú to naše real mená. No, sú to proste aj Mia je naše, že moje real meno je aj Mia, aj toto. Hej. A u nej takisto, hej. Takže tu sú naše Instagramy a tu je náš spoločný Instagram. Tu v strede, tu. Áno, tu tak na mne, alebo na nej, neviem. A hej, dneska sa budeme rozprávať o rôznych veciach, pardon, bol tu jej brat. A hej, predávam slovo Vivian a zatiaľ vyberám nejakú tému. No, takže. Čo chceš? No, takže. Pardon, bol tu jej brat, je dosť otravný. Okolo 9 rokov má. Dobre, prvá téma, hej, som zvedavá, čo bude na tvoj názor. Akú prácu, napríklad si predstav, že už môžeš brigadovať, alebo proste už môžeš pracovať, akú prácu by si nikdy nerobila? Aj keby si dostal miliónové, nikdy. Nie peniaze, ale čo by si nerobila, hej. Povedz 3. Dobre, no. Smetiarku. Ale to vieš, sa lábaš. Ale tak, hej, ale tak potom čo, vieš, také. To je. Dobre, Paty, ja si musím potom ešte na čo vymyslieť. Ja by som nikdy nerobila vo filmoch to je napríklad 18+, tú ženu nikdy by som, nie. To ani ja. Ďalšia vec, čo by som nerobila, by bola asi upratovačka, ale nie v škole. V škole by to bolo ok, ale niekde v obchodnom centre. Lebo No. proste môžeš nájsť tam hocičo a fuj. A čo by som ešte nerobila? Asi spevačku. Prečo? Takže aj keď neviem spievať, ale aj preto, lebo to nevieš robiť sama, nie že nevieš robiť sama, ale vieš to robiť Že to sama. potrebuješ skupinu. Áno, veľa ľudí na to potrebuješ a potom tí ľudia už tiež od teba pýtajú love a proste ty musíš ešte dávať love z toho, čo ty robíš. Takže nie. No, takže ja ešte poviem dve. A to je, že čo? Neviem, ale nie. Čašničku. Ja neviem prečo, ale ja by som nerobila čašničku. V takom, jak bar. Takže v takom, kde sa čo popíva, tak to by som vôbec. A upratovačku tiež v obchodnom centre. Ale tiež aj v škole. Akože v škole, akože tak 50-50, lebo nič také zlé. V Ačkových triedách, keď je to Ačková škola, tak nič také zlé tam sa stať nemôže, no. Takže tak. Sme späť po veľmi dlhej dobe. Nebudeme to komentovať. Au. Takže, to je skôr otázka, nie téma. Celebrity crush. Co za to neviem. Kto sa proste tebe ľúbi, nejaký celebrity crush? To Dievča, chlapec, to je. No choď prvá. Nie, ty hoď. No choď prvá ty. Ja neviem. No gale, akože nie tak, že by som tam chcela chodiť, ale Sabrina Carpenter. To som celá ja. Hear me out. Dobre. Billie Eilish. To ten. No, Dick teraz čo? Hovor, bo ja musím si jak zvolá. Takže Billie Eilish, pretože neviem, ani ju neposlúcham, ale tak prečo nie ju povedať. A neviem, máš? Takže... Ja viem. Sorry. Henry Danger. A ešte Počkaj, daj som. Ešte jedného, ale už ani nie. Ešte mám jedného.
Ale keď bol mladší, teraz nie, keď bol mladší z Harryho Pottera Malfoy. Ale ten kus mladší, nie ten prvý, ale ten už starší, čo mal 15-14 rokov. To ten z jak sa nevolí? Thunder, no proste, že boli tá rodina, že tam, že mali tie, proste ten Max z tej rodiny, čo vedeli zdvíhať veci, Jaj. oheň, vodu a toto. Hej. Ten Max. A to je asi celé ja, nemám nikoho. Ty ešte máš nikoho? Tá, už asi ani nie. Takže tak. Keď máte nejaké pitičko alebo jedlo, tak zoberte si, lebo to video bude ešte dosť dlhé. No, bude. Milujeme. Ako sa milujeme japovať a toto je skôr taká provokatérska otázka alebo hádku zvolajúca otázka. Takže sme pripravené hejtu. Ale dobre, poďme. Ale že či je život po smrti? Tak, podľa mňa hej. Podľa teba? Dôvod. Tak podľa mňa hej. Inak by to bol argument. Klej. Neplný argument. Dobre, daj. Povedz prvá ty, poviem. Ja mám rozumný argument. Podľa mňa, že nikdy sa to nedozvieme nijako. No to zvieme, ale... podľa mňa je, lebo potom čo by bolo proste kaput a to je všetko? Čierne nič? No, to je pravda. Lebo ako napríklad ja si nebo a peklo, predstavím, nie tak, že dobre čerti a tam si varia guláš, či čo tam robia. Ja si predstavím tak napríklad, keď by si išiel no, najprv je niečo také, že musíš trpieť za svoje hriechy, hej. Je proste nejaké také, že nejaký týždeň tam nejaké veci, kde musíš trpieť za svoje hriechy. Potom, napríklad keby si išiel do neba, hej. To je si predstav, že ideš do neba. Podľa mňa budeš vyzerať úplne inak, hej, že budeš si pamätať napríklad svoje meno, to je všetko. A priezvisko a roky. No roky ešte, ale nie také, že čo si robil v živote, hej. Ale ja myslím, že rokov, že 10, 20, 30, že koľko máš rokov? No tak, že napríklad hej. 67, 6, 7. No a že proste budeš vyzerať úplne inak, ale že To proste aj ja si môžeš si tam nájsť tých svojich ľudí, proste budeš život, ale taký iný, bez hádok a konfliktov a budeš vyzerať úplne inak, podľa mňa, lebo... Aj podľa mňa budeš úplne inak vyzerať. Podľa mňa sa stretneš s rodinou, ktorá ti už ktorá, hej. Podľa mňa je to, poznáte tú rozprávku, že Mama Koko. To je pekná rozprávka. Áno, tam som plakala ináč. A ja som tiež, keď aj tá Mama Koko, tak trošku už. Hej, tam a jak to ten chlapec, čo hral na tej gitare, bol chcel gitaru a ona čila, že potom sa stal neviditeľným. Hej. A proste, jak už proste videl proste jeho tak. A proste mne to také veľmi dobre bolo. A podľa mňa to tak bude úplne aj tak vyzerať, že aj tá dedinka. Ja si to tak myslím, ale ja neviem, či to je. Akože nie. jedna vec, čo podľa mňa nebude tak, jak v tom filme, je, že budeš z kosti. Hej. To podľa mňa nie, lebo... Ani podľa mňa. To by bolo už veľmi také k filmu. Ale no a napríklad peklo, ako by mohlo vyzerať... nejaké také, že tiež osoby, ale také divné, že také, že... No možno rohy, ja neviem. Rohy? No proste niečo slaví, nechti či ja, tak. Ale vec, čo sa mi napríklad neľúbi, je, že fejkujú tí ľudia, že sú posadnutí a že proste robia sa, že sú posadnutí, to nie. To keď ja vidím, tak No. to je dosť. Takže ja si ju akože každý rok pozerám tú rozprávku. On je cez Halloween, akože verím, akože neverím na Halloween, ale ja verím na tú vec, čo je 27. oktobra, že keď vám zomrelo nejaké zviera, tak
Proste, že si môže prísť k vám akože cez tie sviečky a to. Na to verím, ale na Halloween moc si akože strašidelné veci, to nie, hej, ale inak akože dobre, urobím si tekvicu a to je všetko. A potom ti zhnie za týždeň. Hej, my tých 10 eur v Lidli, samozrejme. No, to podľa mňa takto. Takže tak, ďalšie bude asi nejaká taká hra, že nikdy som, lebo áno, aj v minulom videu sme to mali, ale tam boli dosť také veci, že toto bude také, že daj dole prst, hej. hej, no dobre, ideš prvá, o ty. Ja to budem čítať. Ale daj aj mne. Ty prečítaš 2 otázky, ja prečítam 2 otázky. Takže, počkaj, 20 prstov. Sick. 2 to aj na moji onen ponožka musí. Takže, daj dole prst, keď si nikdy, keď ti nikdy proste nebolo zle, alebo proste si sa necítil choro potom, ako si jedla veľmi veľa. Nikdy som s nikým nemala pusu. Ale nie, že s rodinou, ale že s takým chlapcom. Či som mala, či nie? Pusu, či si mala, keď si mala. Ja nie. Dobre, ideš. Ja? V škôlke maximálne. Ale tá také, ja neviem. Ja aj to je po Dobre. To mi prelož. Nikdy som nebola vo veľmi vážnych problémoch v škole. Bola. Všetko Ja. na mňa hádzali. Akože to je, ale potom som zistila, že to nie. Áno. Nikdy som nepresvedčila, že mám viac rokov, ako mám. Nikdy som neriadila auto. Riadila som. Ale sama. Tá hej. Ja sama. Ja len motorku. Nikdy som nerobila niečo veľmi trápne v škole. Red beard. Vivian, už pôjdeš na druhú ruku. Si kokos. No. Nikdy som... predstav si, že nemáš domácu úlohu. A že nikdy si ju neodpísala od spolužiaka v škole. Toto som robila aj včera. Takže... Ešte idem na druhú ruku. Nikdy som... zjedla niečo, čo je nejedlé. Ja som zjedla. Čo? Pastu. Aj to je... Toto není jedle. Nikdy som sa nesnažila byť v nejakej skupine v škole spolu s mojim crushom. I rovno pri ňom sedím. A nevybavila som si toto, že... Dáš si dole prst alebo nie? No nie. Dobre. Nemám nikoho v škole ako kraša. Daj dole prst, keď si niekedy mala frajera alebo frajerku. Ty nie? Tu mám dole prsty, ty debilko. Aj. Nikdy som... Šibe mi. Daj dole prst, keď si niekedy proste bola v kúpeľni a si spievala pred zrkadlom nahlas. Pred zrkadlom. Ale kde? A nie na vecku. Nikdy som... ale nie šibe, lebo to je napríklad nikdy som, ale... Daj dole prst, keď si bola v Kanáde. V Kanade? To je tam, kde je toto. Veľa vlkov? Hej, je zima. No dobre, tak tam som nebola. Ani nepôjdem. Daj dole prst, keď si mala kamoša z inej... Ty si zabudla si na párky ráno. Jaj. Ja som zabudla. Tam sú. Dobre. Môžeš to. Daj dole prst, keď si mala kamarátku z nejakej inej krajiny a nemyslím Česko ani Maďarsko. Hej. Bratanec býva. No môj veľmi ďaleký bratanec býva v Anglicku a... Ale táto
Ale s jeho táto kamošom- bratranec. Ale s jeho kamošom som sa bavila. Ó. Nekrič na mňa. Ja nie. Ja mám ešte 2 ruky v kuse. Ja mu len posledný. Nikdy som nikomu nedala kopačky. To znamená, že nikdy, napríklad, že chodíte s niekým a vy mu poviete, že dobre, už s tebou nechcem byť. To znamená kopačky. Kopačky, ja že to... Akože kopačky nie. normálne na no. Hej. Ale ja mu... Kopačku som nedala, veď nemám. Ale, joj, ale že si niekomu dala ja koniec. chápem. Vedle prst, keď si teraz v blízkom čase niekedy že vyliala buď jedlo alebo vodu. Dneska, keď som natáčala video, ktoré vyjde tak, že ten beb sa má, alebo prečo? Hej. Hej. Čiže ty môžeš také robiť. Ja také neviem robiť sama. Vedle prst, keď si niekomu poslala nejakú fotku a lutovala, že si to poslala. Ja hej. Ale nie takú, že 18 plus hej. Ja som ešte vôbec neposielala nikomu moje fotky. Mne si posielala. Daj dole prst, keď si bola s niekým na vecku, že spolu dvaja. A nie, že dig, ale proste jeden šťala, ty si tam bola. Hej. My sme tam boli 4. Vypne sa aj v jednej kabinke. Ale my sme tam boli tiež viacej. Daj dole prst, keď si mala crush na tvojej najlepšej kamarátke alebo najlepšieho kamaráta najlepšieho. Proste predstav, že máš kamaráta. Máš kamaráta. Au. Pardon. Mám kamaráta. Ale nie, že ty, Tu si, na môj tu. že ty si môj kamarát. Hej. Si moja kamarátka. A že ty máš nejakého kamaráta alebo crusha a že mne sa ľúbi. Či si niekedy také mala? Ja hej, v škôlke. Tá škola. Potom som vytrhala tej ruchy asi. Čo? Počkajte. A posledná otázka v tejto hre. A potom si dáme prestávku, lebo japujeme už 17 minút. To sa zdalo, ako by len 5 minút. Daj dole prst, keď si sa niekedy stretla s niekým slavným. Počkej, jeden prst som mala hore. Áno. A moc špácky. No povedz si najprv. Tak. Môžem povedať všetkých. No. Randy, Sima, zo sľubu. Počkaj. Hej, zo slovu to tá Anna Kovargová. A ešte veľa. No ja, Veľa, ale už... Kobielsky s ním mám aj video. Bolo to cringe. Lebo on mi dal mikrofón a že hovor. A takže, môžem si s vami robiť video? A takže, vieš čo, jasné. A potom Anny Kovargová. To ja potom- mám. Jak sa volá on? Proste ten, čo je tá reklama, že niečo Figo? Nie Figaro, ale čo je taká sporiteľňa, či čo? A proste on tu nemá vlasy a tu má. A s ním som sa stretla v Bratislave. To je všetko. Či? Som zase jedla v 3 p.m. Hej, to je všetko, no. Takže teraz ideme dať takú Mini prestávku. mini prestávku, lebo A už to chcem- natáčame 19 minút. A potom ešte bude asi 1 alebo 2 témy a to je všetko na dneska, lebo Alebo ešte viac. áno, uvidíme, jak sa Áno. presne, lebo už sme boli Chorvát. Áno, vlastne my nie sme, že na zemi. My sme, tu je stôl. Že hore na Na ňom je plátne. posteľ. Vidíte? Tu je strop. A tu je telka. Áno, to je telka hore. Na mojej posteli sme. Sme u nej doma. Potom dakedy vám zrobíme room tour. Ok. Keď bude mať popratané. Alebo ešte dneska vám zrobíme. Musím najprv popratať. OK, sme späť. A sme späť aj s ďalšími témami.
Nie tak zle sedí. No, Mysleli sme aj s ďalšími témami. tam mňa hovno vidno. A prvá téma je... Dobre, stredne to už ponakrivo, ale ospravedlňujte. To daj sem na toto. Tu. A to nebude dobre, teraz som To bude poskúšal. dobre. Že... Čo by ste spravili? Či nie? Aká je proste vaša obľúbená... Aký je obľúbený trend na TikToku? Terajší. Čo to bolo tak nedávno. Ideš. Fú, ja neviem. Musím Patrik. porozmýšľať. A ja musím porozmýšľať. A ja zatiaľ toto poopravím. Takže, ja som to teraz len zapala. No, takže nám obidvom. Chceš to povedať, či mám ja? Nám sa veľmi ľúbi ten trend, že likes me. Toto, že? Toto. Potom ja sa ešte veľmi... Ja chcem glamour späť. A ja. To by bol taký A-trend. Toto teraz ešte jedno. Spásim. Takže súhlasím. pia! Fuj! Fuj, Vivian. Dobre, malé problémy. Mne sa ešte ľúbi ten trend, že that's her best when she's bisexual. I like seeing girls on girls. Dobre, ešte. Jaj! sa páči. Toto, že... No toto. A potom sa mi páči, že je také, že tu a také, to viete. Ideš. Ja mám veľmi rada ten trend, že 5, 5, 9 and I'm joking. But the girl won't dance. To sa bojím spať, nebez tej posteli. No hej, a vlastne teraz už bola taká posledná otázka a ideme vám ukázať, že vlastne kde sme, hej teraz. Ale nie, to nemám popratané. Ale že ako vysoko sme. Tam ste boli opretí, tu je náš tablet, kde máme proste témy a také, tu je telefón na zvuk a proste tak vysoko sme a tu je proste stôl. Tam aj je brat postiel a my sme tu tak hore na ňom a to má. Hej. Takže that's all. Čo im chceš povedať? Čo? To už končíme video. Jaj, čaute, držte sa a buďte zlí v škole. A ľúbime vás. Bye!